Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri novom videu z hry GTA sám zo serveru VTBS, v ktorom sa tentokrát po dlhšej dobe povenujeme nejakým tým Epsilon činnostiam. Do začiatku porobíme pár misií, dokiaľ sa tak nejak tie misie budú dať vykonať v mojom podaní. S čím mi pomôže práve tuto môj terajší CEO a dlhoročný kamoš zo Samka, T-Bone Mendes, čím mu veľmi ďakujem, pretože tam mám teraz práve misiu predať 5 hotdogov s ostatnými hráčmi. No a potom si pôjdeme ešte nájsť jeden mimozemský artefakt. Okrem toho sa samozrejme ako vždy môžete tešiť na 3 vouchery, ktoré budú skryté v tomto videu. Dobre, aby ste mi verili, tak vám to idem teda ešte ukázať. Vidíte, získať 5 skúseností prodávača hotdogu s ostatnými hráči. Takže ideme teda na to. Ja už som si tu pripravil hotdog. T-Bone Mendes mi práve písal, že či nechcem požičať. Dobre, hneď tu máme prvého kupcu, takže dobre. Prvú skúsenosť máme. A T-Bone Mendes, aby som to dopovedal, mi spomínal, že či nechcem požičať jeho FT hotdog, ktorý si ale spomenul, že pred 2 mesiacmi predal nakoniec, takže škoda. Mali by sme vo videu FT hotdog, ale tak, čo sa dá robiť? Postačí na to aj tento obyčajný z ulice. Dobre, behom chvíľky sme získali hneď 2 skúsenosti, takže to vyzerá, že by to nemuselo byť až také dlhé vďaka tomuto videu a mohli by sme to možno aj celkom dostihnúť v tomto videu. Takže ja sa idem pomaličky presunúť na asi takú najväčšiu istotu, a to k LSPD. OK, čiže dostávame sa k LSPD, ale jeden týpek je tu jediný, aj ten je AFK, takže tu to vyzerá dosť mŕtvo. Ale tak nečudo, keď je po 11 ráno. Ty kokos, ale všetci červení skoro. Akože hej, pomaly každý môže kupovať. Tento monster má strašne sere, ten mohol od nás kúpiť už pri tom paint spray v tempo a sere na nás. Á, respekt? Kamo. No. Tak to bolo o čom. Tak by som do neho napalil to RPGčko, čo mám teraz po ruke, ale serem na neho. Nechcem zdržovať toto video. A hlavne dneska sa dozať ponáhľam, takže nemám zapotreby úplne. Dneska je zrovna hosov Goodbye Game, kde sa chystám, takže vlastne vidíte dátum aj naľavo dole na obrazovke, ale už len podľa tohto, čo som vám teraz povedal, viete, že je 18.8. Deň tohto natáčania. Ja som sa vydal celkom zlým smerom, ja som mal ísť asi skôr opačne. Tam vyzerá, že o dosť viac ľudí. Tak sa ide teda pozrieť tam do toho Červeného mora. A? Už brzdí týpek? Dobrá správa. Jop. Dobre, máme 3 z 5. S tým, že pred 5. zákazníkom si zapnem chat. Normálne si ho vypínam, aby vás nerušil, aby vám nezavádzal na obrazovke. Ale splnenie Epsilon misie by nám malo napísať práve v čete. Síce asi aj v strede obrazovky, ale niekedy to tuším nevyskakuje, mám taký pocit. Nechcem kecať, ale pre istotu asi zapnem ten chat potom. No a s tým, že keď splníme túto misiu, tak budem chcieť splniť ešte minimálne jednu, aby sme to zaokrúhlili, pretože teraz mám 48 splnených misií a za 50 typujem, že by mohol byť nejaký achievementík. No a ten mimozemský artefakt pôjdem zohnať 88. Náhoda. Dobre, zapínam chat. Čo? A dobre. Dávajte varezy. 3 potenciálni zákazníci. A nič z toho? Čo tu naháňajú jak v škôlke na dvore, ty kokos. Ale kúpiť hotdog to nie. Dobre, 4. a už len 1. Kupuj. Typek? Yes. Dobre, napísalo nám to v čete, môžete vidieť.
Takže týmto ešte raz aj v čete pomocou súkromnej správy ďakujem T-Boneovi, že mi s týmto pomohol. No a ja sa idem mrknúť, ako tam máme ďalšiu misiu. Dúfam, že tam nebude niečo, že ja neviem, 5 krát vyhrať v pokry alebo čo, to tak nemám rád. Tu sa tomu oblúkom vyhýbam, aj keď to mám už len v dennom úkole, pretože ja poker proste nehrávam. Keď ho už aj hrám, tak je celkom zázrak, keď vôbec vyhrám, takže je to také všelijaké, no. Keď sa na tým tak zamýšľam, tak v konečnom dôsledku toto video asi moc dlhé nebude, ani by som nechcel, aby bolo moc dlhé. Asi to spravíme vyslovene tak, že splníme tie dve misie Epsilonové a nájdeme artefakt a rozlúčim sa s vami, pretože ako som už spomínal, dneska mám celkom naponáhlo. A plus, čím je kratšie video, tým lepšie pre vás. To hovorím už asi v 88. videu, ale proste je to tak, jednoducho. Dobre, takže idem teda kúknúť, čo tam máme ďalej v ponuke. A ako môžete vidieť, ďalej máme v ponuke prehľadať 5 kontajnerov. Takže to je úplne, že easy beasy. Stačí nájsť nejaké tie kontajneríky a to budeme mať úplne, že behom chvíľky, takže nádhera. Ešte som rozmýšľal, či si náhodou nespraviť ten testík Epsilonový a nezacvičiť si, ale to už sme si ukazovali v minulom videu, tak to mi príde také dosť zbytočné. Sice tie dve veci sme si tiež už ukazovali, ale to mi príde aspoň také, že som sa rozhodol toto video natočiť aj skrz to, že sa teraz tomu dosť intenzívne venujem, hľadaniu tých mimozemských artefaktov a taktiež aj plneniu tých Epsilonových misií. Pretože chcem tam nejaké tie achievementy nahantiť a tak. V Sanfiere viem o veľmi dobrej kontajnerovej oblasti, ale v Los Santos je to trošku horšie. Ale pri kancli 12 viem, že by určite mali byť nejaké kontajneríky. Sice ich nebude asi úplne moc, ale... A vlastne viem, tam tá ulička vzadu, tam by ich možno mohlo byť aj trošku viac. Ideme sa tam pozrieť, už sme skoro tam. A mal som na mysli presne túto uličku. No, nevyzerá to úplne dobre, vyzerá to, že možno niekto vyberal. Raz, dva, 3, 4, 5, akurát 5 kontajnerov? Akurát 5 kontajnerov. Nádhera. Gramov metamfetamínu. No, dobre. A 5 gramov metamfetamínu. OK. Máme spomenúť ďalšiu Epsilon misiu. No, vyskočilo nám to aj z tej obrazovky. Nemusel som ani zapínať chat, takže dobre. No a tým pádom... A vlastne aj achievement 10 000, vidíte. Takže nádhera. Splnili sme aj achievementík. A tým pádom sa môžeme ísť teda vrhnúť na hľadanie toho mimozemského artefaktu, ktorý vám zopakujem, pokiaľ ste náhodou zabudli z minulého videa, že môžete hľadať raz za hodinu, s tým, že tú hodinu musíte reálne odohrať. Nefunguje to ako s nemovitosťami, že toto je strašná výhoda pri nemovitostiach. Tie tiež teraz zakupujem celkom často, keď mám zrovna voľno, že som není v práci, aby sa toho platilo. Tak... zakupujem nemovitosti a tam je strašná výhoda, že nemusíte byť reálne tú hodinu pripojení na servery. Že aj keby idete na hodinu offline a pripojíte sa potom, tak vám to dá maximálnu možnú odmenu po prídutí na ikonu nemovitosti. Takže toto je strašne dobrá vec. Strašne dlhú dobu sa obávam, že sa toto zmení. Ako veľa ďalších vecí, že bude treba mať na to odohranú tú hodinu, ale... dúfam, že nie. Takzvané ľudovo sampovsky povedané, že bude na to CDčko. Dúfam, že sa tak nestane, že aspoň pri tomto hlavní administrátori zachovajú. No a vidíte, takže tam v tej zadnej, normálne vypadlo to slovo, v tej miestnosti proste spustíte vždy to hľadanie toho mimozemského artefaktu. No a napravo máme napísanú vzdialenosť, no a čím nižšia, tým lepšie, takto keď už sa naberá, musíte otočiť smer a ísť opačne. Ja som zo začiatku myslel, že to je opačne, no, keď si dobre spomínate. Ale to presne takto. Teraz to stojí na mieste a dobre. Dobre, za chvíľočku by sme mali byť pri tom. A tým pádom sa budeme môcť rozlúčiť.
Išli sme... Počkať, aj takto ideme zle. Budeme musieť ísť asi... sem? Už si možno aj pomaličky spomínam, kde by to mohlo byť. Alebo možno aj nie. Už to vidím, Mimozemské artefakty môžu byť vlastne v podobe barzakého predmetu, či už takéhoto televízoru, alebo nejakej krabičky od cereálií, alebo nejaké vysielačky, alebo ja neviem, barz čoho proste. To tam uvidíte, že to tam nemá proste normálne čo robiť, len tak hodené na parkovisku alebo kde. Takže cajk. OK, myslím si, že tým pádom to môžeme to už aj niekde ukončiť. Takže to by bolo teda z tohto videjka už asi všetko. Ja vám ďakujem, že ste sa to pozerali až do konca. Určite vám budem vďačný za akýkoľvek like, odber, kliknutie na zvonček alebo za zdieľanie tohto videjka. Majte pekný deň, lúči sa s vami Tommyman a čaute.